Slovenského národného divadla. Skoro to na toto nemali a sme radi, že ju tu máme. Speváčka Zuzka Smatanová napísala a ilustrovala knihu pre deti. Zavediem deti do takého čarovného lesa, kde som ja ako malá postavička rozvešala budky. Kultúra SK v premiére v nedeľu popoludní na Dvojke. Hoci jeseň života zaklopala aj na ich dvere, nezostali nečinne sedieť, ale snažia sa žiť aktívne a nebánia sa objavovať nové príležitosti. Vždy sa poteším, keď stretnem človeka, ktorý ma inšpiruje, povzbudí alebo aj poučí. Nezmeš magazín o radostiach a starostiach zrelého veku. Optimizmus, pozitivizmus a láska k životu. Nikdy sa nevzdávajú. Každý z nás je darom pre toho druhého. Generácia. V premiére dnes popoludní na Dvojke. This is the bulla. Toto je menovacia bula otca Pavla Šajgalíka za biskupa ordinariátu ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky. Slovakia. Lev, biskup slova sluhov Božích, milovanému synovi Pavlovi Šajgalíkovi pozdrav a apoštolské požehnanie. Nech Kristov pokoj a dobro zaplaví svet. On, ktorý premiene náš smútok na radosť a naše bolesti na uzdravenie, nech nám dáva ducha rozlišovania toho, čo je správne, a silu konať, aby sme mohli žiť podľa neho, bez ktorého nemôžeme existovať. Tak myslím, že poslanie v živote máme všetci minimálne jedno rovnaké. To byť aspoň v nejakom okruhu užitočný. A myslím, že to je to františkánske, že byť tu pre druhých. Ono to býva pre nás vždy v tých takých nevhodných situáciách. Vtedy som práve chcel robiť niečo, vtedy som mal iné plány, v kalendári vysvieti nejaká iná úloha. A z toho máme kríž, krížovatku, rozhodnutie. Pre koho sa rozhodneš? S Pálkou sme sa stretli niekedy začiatkom 80. rokov, keď ako tajný kňaz som začínal pôsobiť. Po krátky čas mal prezývku Rebrík pre jeho postavu. Všetci sme ho tak volali, aj mnohí z nás mali prezývky kvôli aj utajeniu. Ešte keď slúžil u polície, sme ho volali hodno